Ďalšou zo skúšaných tém býva téma fashion, teda móda. Tradične najskôr základná slovná zásoba. V prvom rade chceme od vás, ako sa povie oblek. It's a suit. So you can see this beautiful black suit, which is suitable for special occasions. Uh, yeah. Na druhom mieste máme šaty. Dress. Pozor, ale e, toto v Slovenčine máme, že šaty sú modré, šaty sú pekné a tak ďalej. V angličtine slovko šaty je normálne jednotné číslo, teda a dress is blue, alebo I have two dresses, teda môžem normálne z toho spraviť množné číslo. Podobne ako je to so slovičkom treba z door, dvere, hej. The door is green, ale nepoviem the door are green, aj keď v Slovenčine existuje e, len pomnožné, teda dvere sú, nepoviem jedna dvera, hej ale bacha, to je v angličtine iné. ďalej to bude výpredaj. Sale, hej, to bolo veľmi ťažké. Čiže keď máte niekde v obchode sale a je tam 50, 60, 100, 110%, tak chcú vás nalákať na akcie, ktoré sú, ale možno aj nie sú. A ešte tu máme skúšobnú kabínku. Fitting room, so this is a fitting room. Samozrejme, býva to v nákupných centrách označené treba aj ako cabin, aj tak sa to používa, ale štandardne fitting room. A toto je bavlna. Cotton, so you make a lot of clothes from cotton. Práve z bavlny sa vyrába veľa, z tých vlákien sa vyrába veľa oblečenia. A posledné, módna prehliadka. Fashion show. So this is a fashion show and there are some models and they are showing some new clothes. A tak ďalej. Pozrieme sa na vzorové zadanie. Uh, describe the picture and talk about different clothes for different seasons of the year. Teda prvá časť je, treba opísať obrázok, na to sme už zvyknutí, a v druhej časti treba porozprávať o rôznych um, oblečeniach na rôzne uh, obdobia v roka, teda Špeciálne sa myslia rôzne uh, časti roka, ako jar, leto a jesen zima, teda ročné obdobia. Pomocná slovná zásoba. Trendy, taký in- alebo moderný. So if something is trendy, usually a lot of people buy it. Uh, ďalej tu máme catwalk, ako molo, teda ako priestor, kde modelky prezentujú nové šaty follow, sledovať, uh, áno, v zmysle sledovať niekoho, ale m, v téme fashion sa to najmä týka if you follow the latest fashion, že či sa ľudia zameriavajú na tú modu, či ju sledujú a naozaj sa podľa nej obliekajú. Size, veľkosť, tradičná otázka, what size do you take, teda akú máte veľkosť, to sa vás môžu spýtať aj... V obchode, keď prijete a tak ďalej. If you have large, like L or S, like small a tak ďalej. Complaint, uh, reklamácia alebo aj sťažnosť. Kúpite si svete, rájete tam dieru, tak hojete reklamovať. So you write a complaint. V podstate ako keby aj sťažnosť. A ešte tu máme brand, teda značka. So what brand of clothes is your favorite? Teda akú značku máte najradšej? Is it Nike, is it Puma or whatever? Dobre, prejdeme teraz na vypracovanie tohto zadania. In this picture, there are three different men. Teda sú tam traje rôzni muži. Each one of them is wearing his own clothes. Teda každý má oblečené svoje vlastné oblečenie. Keďže to práve teraz vidím na obrázku, použijem tam present continuous. Teda each one of them is wearing. Samozrejme, keď hovorím každý má oblečené, každý jeden, je to jednotné číslo, preto nie are. The first one is wearing a green hoodie. Teda ten prvý má zelenou mikinu s kapucňou, to se nazýva hoodie. Under the hoodie, pod ňou, he is probably wearing a white t-shirt with uh, some kind of pattern. Teda pravdepodobně po tou zelenou mikinu má bíle tričko, teda white t-shirt, with some kind of pattern, s nějakým vzorom, ktorý ale nevieme presne identifikovať. On his legs... He's wearing a pair of dark bermuda jeans. Teda má tmavé rifle, ale je to bermuda style, lebo je to, ako vidíme, len po kolená. On his feet, he's wearing some converse shoes. Teda má nejaké konversky, nejaké plátenky. A v podstate takýto opis by stačil. Pomenovali sme jednotlivé časti oblečenia, vyjadrili sme, ako má farbu. Dokonca sme tam dali špekuláciu, probably, čo sa nachádza po tým. The second man is wearing a checked blue and white shirt, teda ma uh, modru modro-abielu koselu, on a dark blue top, teda maju oblacenu na The mau modri top, ktorý má oblačený, uh, pod potok koselou. He's also wearing a pair of black jeans, Tedama má im čierne riflé, with a white belt around his waist. Teda má aj bielý opasok okolo pása. On his head, na hlave, there is a stylish hat, teda nejaký štýlový klobúk. It might be a beanie, teda pravdepodobne je to beanie, taký taká, taká štýl čiapky, ako napríklad Francúzi nosia. A ideme ďalej. On his feet, there are, again, teda opäť, light blue converse shoes, teda svetlo-modré, opäť konverský plátenky. This is the second man. A prejdeme teraz na posledného. The last man is wearing a grey t-shirt, teda tričko, and a pair of light blue jeans, a pár svetlomodrých rifiel. Over his shoulder, teda cez rameno, there is a bag, má to tašku, a špekulujem ďalej. Perhaps a case for his laptop. Teda možno, že to je na notebook, ale je to špekulácia, preto tam to perhaps. On his feet, there are Converse shoes too. Teda opět tiež Converse key, probably this time of black color. Team Business Ponili prvú čas. Describe the picture. A prechádzame na druhu. Different clothes for different seasons of the year. When we talk about different clothes people wear, in different seasons. Teda keď hovoríme o rôznom oblečení, ktoré ľudia majú oblečené v rôznych uh, častiach roka, we have to the and Musíme predovšetkým spomenúť, a mention je dobre sloveso, znamená spomenúť niečo, especially the difference, teda najmä rozdiel medzi letom a zimou, teda difference between summer and winter. while in winter a toto je veľmi dobrá veľmi dobré slovo na obodvetý, keď idem nejaký kontrast teda zatiaľ čo v zime while in winter people usually wear warm clothes such as caps, scarves, gloves, warm jackets, coats, sweaters, boots on their feet and many similar items of clothing teda celé tejto sekcia hoci si bola dlhšia, sme vymenovali príklady na zimné oblečenie teda zatiaľ čo v zime, ľudia zvyčajne majú oblečené teplé oblečenie a dávam príklady. Je dobré si postaviť vetu týmto štýlom, aby sme mohli vymenovávať určité časti oblečenia. Tým ukážeme skúšajúcim, že áno, máme širokú slovnú zásobu a aj natiahneme potrebný čas. Teda such as ako caps, to sú čiapky, scarves, šále, gloves, rukavice, warm jackets, nejaké teplé kabáty alebo bundy, coats, dlhé kabáty, sweaters, ako svetre. A tu si treba dať uh, pozor na výslovnosť. Nehovorím sweater. Mnoho ľudí si to, nevieme ani prečo, si to pletia a hovoria, že I have a new sweater. Ale sweet znamená sladký, no ale sweater je sweater, takže teda to nie. Boots on our feet, teda nejaké topánky zimné na chodidlách. And many similar items of clothing, teda a mnoho podobných um, sú časti oblečenia, ktoré sú typické pre zimu. Prechádzame na tú druhú časť. Summer clothes are rather different. Teda letné oblečenie je do značnej miery rozdielne. When it's hot, keď je teplo, we wear t-shirts, tops, shorts or skirts on our feet and uh, sandals or flip-flops on our feet too. Okay, teda uh, when it's hot, keď je teplo, horúco, We wear t-shirts, tops, to jasné, trička, nejaké topy, shorts, čiže kráťase, or skirts on our legs, teda na našich nohách, čo máme. Buď tam uh, dievčence, babi majú sukne, teda skirts, alebo shorts, kráťase, and sandals or flip-flops on our feet, teda čo máme uh, obute na nohách, sandále, alebo také v podstate také žabky, hej, čiže flip-flops. When the weather is mild keď je počasie také ani horúco, ani zima. Like in spring or autumn, ako býva na jar a na jeseň. People normally wear jeans, trousers, sweatshirts, jumpers and trainers or sneakers on their feet. Teda keď je počasie také, také no povedzme 20 stupňov, 25, čiže ani moc teplo, ani moc zima, také mierne. Ako napríklad teda like in spring or autumn, ako na jar a na jeseň. A tu je dobrá fráza like in spring or autumn, keď dávate príklad. People normally wear, teda čo majú ľudia obyčajne oblečené. A pozor na slove so wear. Nemôžem povedať ver, obyčajné slovenské ostre v, lebo na začiatku je dvojité v. Preto wear, musí to byť také zaobalané. A čo? People wear jeans, rifle, trousers, nohavice, sweatshirts, teda nejaké mikiny jumpers, nejaké svetre, trainers or sneakers, teda tenisky, v podstate on their feet na chodidlách. Of course, samozrejme, on special occasions, teda ako nejaká špeciálna, neviem, nejaké stretnutie, oslava, divadlo a tak ďalej, nejaká príležitosť. People wear smart clothes like suits for men, teda ľudia majú oblečené také smart clothes, čiže slušné šaty, také už na úrovni, suits for men, čiže saká pre mužov, and dresses for women, alebo evening dresses for women, teda nejaké večerné šaty, večerná roba a tak ďalej. Príbližne nejak tak by mohla vyzerať druhá časť toho zadania, teda different clothes for different seasons of the year. Samozrejme, dalo by sa tu ísť do detailov, jednotlivé kusy šiat, viac vymenovať, rozšírenie o tom hovoriť, ale tá odpoveď je časovo limitovaná. Teraz pozrieme na to, čo ste sa naučili v tejto prezentacji. First one. Pod Mikinou ma pravdepodobne oblečene biele tričko s nejakým wzorem. Under the hoodie, he is probably wearing a white t-shirt with some kind of pattern. Teda under the hoodie a that he is probably wearing white t-shirt with some kind of pattern. Pattern je vzor. Sentence number two. Tiež má oblečené čierne džínsy s bělým opaskom okolo pása. He's also wearing a pair of black jeans with a white belt around his waist. Keďže opisujem obrazok a na tom obrazku vidím situáciu práve teraz, preto používám present continuous. Teda he's also wearing a with a white belt around his waist. Sentence number three. Zatiaľ, čo v zime ľudia zvyčajne nosia teplé oblečenie, ako čiapky a rukavice, letné oblečenie je ľahké. While in winter, people usually wear warm clothes, such as caps and gloves, summer clothes are light. Uh, či sem dám while alebo whereas, v podstate obidve sú správne, sú to synonymá. A keďže mám tu usually, tak sloveso musí byť v present simple základnom čase, lebo je to niečo, čo sa zvyčajne deje, opakuje. And the last sentence, samozrejme, pri špeciálnych príležitostiach ľudia nosia slušné oblečenie, ako saká a večerné šaty. Of course, on special occasions, a treba si všimnúť, hoci v slovenčine poviem pri špeciálnych príležitostiach, v angličtine bude on special occasions. People wear smart clothes like suits and evening dresses. Približne nejak takto, vedím, že ste sa naučili novú slovnú zásobu, frázy, gramatiku, ktoré úspešne použijete vo vašich odpovediach.